Ahojte, to som opäť ja Terezia a mám pre teba ďalší tip, ako uspieť v modelingu. Mnohí si z vás myslia, že Instagram už nie je pre mňa, ja som na TikToku alebo na iných sociálnych sieťach a ja Instagram vôbec nepotrebujem. Alebo nechcem tam byť aktívny, nechcem byť viditeľný, lenže pozor. Možno si neuvedomuješ, alebo si doteraz netušil, že klienti okrem toho, aké máš skúsenosti, aký silný je tvoj book, ako vieš pózovať, chodiť, sa na 99% pýtajú aj na to, aký má modelka Instagram. Je to tvoja vizitka, tvoj Instagram, tak dávaj si pozor naozaj. Čo tam dáš, čo postuješ, fotky by mali byť profesionálne, backstage dáva tomu taký vibe, hey fashion, no a lifestyleové. Veľa modeliek začínajúcich sa nás pýta, čo tam majú dať, tak kľudne to môže byť, ako jazdíš na koni, ako sa učíš, ako piješ nejaké latečko, ako si na prechádzke so psom, hej, ale nemali by to byť také nejaké klasické fotky úplne, ale malo by to mať taký ten troška lifestyleový štýl, taký influencerský troška. Myslím si, že toto je samozrejme, ale radšej si to povedzme. Žiadne fotky s cigaretou v ústach alebo s pohárikom v ruke, alebo nejaké lascívne pózy, napríklad, že vystrčuje zadok, alebo špúliš pery, alebo si obnažená, alebo veľmi erotické pózy. V žiadnom prípade. Klient si klikne na tvoj Instagram a hneď vie, aký si veľký profesionál a aká si osobnosť. A to je veľmi dôležité podľa toho, čo postuješ. Neznamená teda, že musíš sa stať influencerom a naučiť sa používať filtre a všetky tie presety. Vyber si svoj štýl, buď sama sebou, niektoré modelky majú naozaj až nereálne dokonalé Instagramy a niektoré to berú strašne free a dávajú niekedy aj rozmazané fotky, lebo to dáva do toho takú svoju dušu, takú jedinečnosť, takže nájdi si to, čo by ťa najviacej mohlo charakterizovať a v tom pokračuj. Takže držíme ti palce, aj keď nemáš veľa followerov, nevadí. Dôležitá je tvoja jedinečnosť a profesionalita. Takže snáď vidíme sa aj pri ďalšom dieli. Ahoj!